Cibulu mi daj. Kit versus cat? Materina piča. Ty debil čierny! A robia ti piču so mňa. A kokotiny! Cibulu mi daj. Ako sa oholím? No dobre. Jebem im Boha vyjebaného! A robia ti piču so mňa. Boha! Govori Cibule, aby nemal čo žrať. Ježiš, Mária, aha, čo je tu? Akže toto nevieš dopnúť. Zabijem ťa! Sa zabijem hneď! Ty mozog vyjebe na hlavy hneď. Áno! Kto to vypal? Čo je? Kurva, spínala. Jebe ja tvojho boha vyjebaného. Kdeže? Nevolaj do papiča, najebaný som. Váňa, čo robíš a čo ti jebe? Čo je jebnutý? Vyjebaný mozog! Tá kurva špinavá čierna. Ako sa oholím? Čo hýtá kurva dokáže človekom spraviť. Aj tie dvere, to oni robia, ketko. Ty kochotier tam chodia, to rozjebávajú tie dvere, im si vyjebajú. Sa zabijem hneď. Čo robím? Rob! Holiť sa idem. Ty z materi robíš, čo nie som mňa. Holiť sa idem. A kurva nemôže televízor pozerať. Kdeže by to nakúpila? 1500 korún. A pôrniš nemá! Bože môj! Ja už zabijem v noci! Tak to bude Boha! A jebe ja vášho boha, čo vy robíte se mnou? 1500 korún. A robia ti piču so mňa. Ale kočku mé sestry bolí žup. S tím si poradíte. A robia ti piču so mňa. Neexistuje! Opitého kokota.